Srbsko urobilo v týchto dňoch ďalší úspešný krok na ceste do Európy. Európsky parlament totiž schválil obrovskou väčšinou hlasov ratifikáciu dohody o pridružení a stabilizácii medzi Európskou úniou a Srbskom. Herr Kukan für 1,5 Minuten. Thank you. I am glad to see that Serbia has shown strong determination and made substantial progress in the integration process. Je to veľmi dôležitý krok. Táto dohoda vstúpila do platnosti už dávnejšie, ale všetky štáty Európskej únie a Európsky parlament ju musia ešte formálne ratifikovať. Doteraz to urobilo 14 štátov a Európsky parlament a tento akt má význam aj v tom, že určite presvedčí tie zostávajúce členské štáty únie, ktoré doteraz tak neurobili, aby sa s tou ratifikáciou poponáhľali. Keď sa ten proces ukončí, potom už vlastne Srbsko získa štatút kandidátskej krajiny a predpokladám, že dostane aj termín na začiatok prístupových rokovaní. Myslím si, že Európsky parlament tradične je zástancom rozširovania Európskej únie a že Srbsko ako kľúčová krajina na Balkáne bude znamenať určite veľmi pozitívny odkaz pre ďalšie štáty regiónu, aby tá európska perspektíva, o ktorej sa stále hovorí, sa postupne naplňala a aby im bolo umožnené doplniť širokú jednotnú európsku rodinu. Takže v tomto zmysle je toto rozhodnutie Európskeho parlamentu povzbudením, ale aj záväzkom pre Srbsko, aby pokračovalo na svojej európskej ceste úspešne, tak ako je to osobitne v ostatných týždňoch. Samozrejme, že hovoríme o tom, že toto je ďalší úspešný krok, ale na tej ceste bude treba ešte dosiahnuť mnohé konkrétne výsledky, pokiaľ ide hlavne o plnú spoluprácu s Medzinárodným trestným tribunálom. To znamená dolapenie dvoch zostávajúcich vojnových zločincov, Mladiča a Hadžiča, a ich doručenie do Hágu, pretože Srbsko zatiaľ úspešne tvrdí, že robí všetko preto, aby ich chytili, ale zatiaľ hlavný vyšetrovateľ tohto tribunálu, Serge Bramec, nie je presvedčený o tom, že srbská vláda naozaj vykonáva všetky veci potrebné k tomu, aby sa táto otázka, ktorá z minulosti zostáva naozaj bolestivou ranou, aby sa vyriešila. A bez nej nemožno čakať, že ten postup dopredu bude taký rýchlejší. Okrem toho samozrejme treba pokračovať v reformách v Srbsku, treba pokračovať v boji proti organizovanému zločinu, reformu súdnictva a mnohé ďalšie ekonomické reformy, ale táto otázka, pokiaľ ide o Ratka Mladiča a Gorana Hadžiča, je taká najznámejšia aj medzinárodne a mnohé európske štáty ju stále používajú, že to bude najvážnejší argument toho, že srbská vláda berie zodpovedne svoju budúcu európsku dráhu.